Teraz vám ukážem a vás naučím, ako si môžete zdieľať online katalóg na stránke tiande.eu. Sú tam už nové ceny, takže kľudne zdieľajte svojim známym, svojim zákazničkám, klientkám, aj pre seba. Takže ja teraz idem zdieľať obrazovku. Chvíľočku to samozrejme trvá. No, teraz tu máme. Musíme si to posunúť. Teraz tu máme, že už sme na tejto stránke tiande.eu. Musíte sa, mne prekladať do slovenčiny, tak mám tam trošku iné slova. Ja sa teraz prihlásim, mám tu už svoje prihlasovacie údaje uložené, aby som nemusela rozmýšľať a vy si, keď sa chcete prihlásiť, môžete si tu dať pamätať a vo vašom počítači alebo kde pracujete, tak budete to mať uložené ako ja. Takže ja sa teraz prihlásim, hlavne sledujte kurzor. Tak, tu už vidíte, že je moje meno. Takže som prihlásená. A kde je ten katalóg? Je tu elektronický katalóg. Keď tam dáte kurzor, otvorí sa vám, vyroluje sa vám tento obrázok a je tu prohlížet. Ťuknete na to a už tu máme náš katalóg. Takže si tu môžete vylistovať, ako chcete. Dá sa to dokonca obrázky aj uložiť. Pokiaľ chcete niekomu poslať ceny, tak je tu ako dvojstrana. Kliknite na svoju myšku a dáte tu na uložiť obrázok ako. Čiže ja si to teraz môžem uložiť a pôjde mi to do mojej galérie. Teraz to nechcem, ale chcem vám ukázať aj ďalšiu verziu a to je takáto, že tu vidíte vlastne všetko, tu si pekne nájdete, čo vám treba. Takže trebárs, ja neviem, rýchlo tu Slaviton chcem, tak si otvorím Slaviton a už môžem kopírovať a posielať obrázok originál a už sú tu nové ceny. Takže niekto má starý katalóg a so starými cenami tam môže byť problém, že proste tu je dôkaz, že stojí to teraz toľko. No a ako budete zdieľať? Budete zdieľať tak, že sledujte môj kurzor. Tu je propagace. Vidíte, tu na taký znak, to znamená zdieľanie. Takže si dám to ťuknem. Malo by sa to otvoriť. Môžem ísť až na prvú stranu niekde. Alebo to už je jedno kde. Nešlo mi to. Ešte raz. Stisnem tu na propagácie. A už to tu je. Máte tu dlhý odkaz, máte tu krátky odkaz. Ja používam krátky odkaz. A tu sa vám otvorilo okienko Tiande.eu. Hovorí, čiže toto dáme OK. Teraz tento odkaz môžete preposielať do mail, uložte si ho samozrejme a môžete ho posielať do mailu kde komu chcete a bude to vyzerať tak, že keď si ten zákazník alebo klient otvorí tento váš odkaz pod príspevkom alebo proste niekde, tak sa otvorí presne stránka, kde budete napísané, že konzultant Maria Zimková. No ale nebudete mať Zimková, budete mať svoje. Takže toto vám nikde nedám, nezdieľam, pretože by ste omylom mohli urobiť tú chybu. Ale toto je môj odkaz, je skopírovaný a ja si ho môžem napríklad uložiť. Môžem si ho teraz uložiť, neviem,